Journalists from the Slovak public broadcaster RTVS have released a video warning against political interference in their news coverage. In the video, several dozen journalists appear with black tape over their mouths, symbolizing the threat of being silenced. Marta Jankarova, the presenter of the show 05 Minute 12, states, "We share the fear that public broadcasting will soon be hijacked and freedom of speech in Slovakia restricted." Chceme slobodne informovať a záleží nám aj na vašom slobodnom prístupe k informáciám. Nechceme sa nechať umlčať, ale hrozí to. My nie sme len novinári, ktorí pripravujú spravodajstvo v rozhlase, v televízii, na webe a na sociálnych sieťach. Niektoré tváre a hlasy poznáte už roky. Iné sú menej známe alebo ich nepoznáte vôbec. Všetci sme dušou vysielania, dávame mu dlhé roky myšlienku aj formu. Každý robíme niečo iné, no spája nás láska k našej práci. Spája nás aj obava, že čoskoro dôjde k únosu verejnoprávnosti a obmedzeniu slobody slova na Slovensku. Zákon o STVR chcú prijať politici už na tejto schôdzi parlamentu. Otvoria si tak cestu k ľahšiemu ovládnutiu vysielania. Sami otvorene priznávajú, že chcú rozhodovať o tom, kto má a nemá pracovať v našej inštitúcii a aké správy sa objavia na obrazovkách a véteri. Ak by chceli, legislatíva umožňujúca silné, kvalitné a nezávislé verejnoprávne médium by predsa vyzerala úplne inak. Rada STVR by nebola nástrojom na prenášanie politického vplyvu do vysielania, nevznikla by etická komisia, ktorá sa môže stať orgánom následnej cenzúry. RTVS by naopak dostala viac nezávislosti aj peňazí na fungovanie, technické vybavenie a vzdelávanie zamestnancov. Politikom a nielen súčasným dlhodobo vyhovuje slabá podvyživená inštitúcia, ktorú môžu ľahko ovládať a využívať na šírenie vlastných posolstiev. My však nevysielame len pre časť obyvateľov. My vysielame pre vás všetkých a chceme, aby to tak zostalo. Slovensko práve teraz, v čase najväčších kríz, potrebuje spoľahlivý a od akejkoľvek politickej moci nezávislý zdroj informácií. Potrebujeme silnú RTVS. Musí byť pre všetkých. Chceme slobodné médiá.